Guli figuli, oči, nosy, uchá. Hej, ožite strašidlá, nech tu nie je nuda. Ježibabky, to nie je možné. Čary nám nefungujú. A nie po prvýkrát. Veď si len spomente na Sašine trápenie sa v galérii. Alebo tá Zuzkina metla. Len Zuzka vie, čo je to pristá cez zatvorené okno. A tie medzery v čarodejnických 13. Ježibabi, musíme s tým niečo robiť, lebo neprežijeme. Ale Ježibabi, nepreháňajte. To boli všetko iba náhody. Teraz to vyjde. Bastej, guli, figuli, oči, nosy, uchá. Hej, prebuďte sa, strašidlá, nech tu nie je nuda. Vidíš, ani tebe sa nedarí. Veď vidím. Ale čo s tým? Mňa do školy ku starému Havranovi nedostanete. Kto tu hovorí o škole? My predsa školu nepotrebujeme. Potrebujeme iba oprášiť, čo sme zabudli, potrebujeme zmodernizovať zaklínadlá a potrebujeme sa rekvalifikovať na nové podmienky. To si povedala veľmi presne. Rekvalifikovať. Dobrý nápad. Ježibabské školenie u niekoho lepšieho, ako sme my. U niekoho, kto nám pripomenie staré zabudnuté zaklínadlá. A viem aj u koho. U majstra N. To je výborné. A vôbec, bude nám chcieť pomôcť? Musí. Ide predsa o profesionálnu česť. Dobre, Ježibabi, konajme. Soňa, dones telefónny zoznam. Mám ho, tu je.
Podaj telefón. 5, 2, 0, 9, 3. To ma to ruší na pravé poludnie. Koho to čerti posílajú per telefón? Zdjesmeister Fan, či Chren, N. Som ešte rozospatý. A tam je kto? Dobrý deň. Dovolali sa k vám ježibabky zo sídliska. Chceme hovoriť s majstrom N.